Takže ja vás vítam pri mojom štvrtom Minecraft Let's Playeri. Takže som tu ja zase Shrek a mám veľmi dobré správy. Už mám aj server. Dneska natočím aj jeden mod. No nie mod, ale asi survival, alebo ja neviem čo. S mojim kamošom na serveri. Potom kľudne kto chce, môže so mnou natáčať a tak. Takže toto je môj skleník. Ja som už štvrtý diel mal natočený. Postavil som skleník. Proste v štvrtom dieli som zrobil všetko. Ale ten diel mal 20 minút. A ja som nevedel, že na YouTube sa môže dať iba video, ktoré má menej ako 15 minút. Takže som ho musel odstraniť, lebo bolo veľmi dlhé. Takže toto bude také kratšie video, už si budem na to dávať pozor. Takže do 15 minút by som mal robiť videá. Idem sa asi prejsť a povedať vám pár vecí. Takže ako prvú vec by som vám chcel povedať, že všetci ste mi písali do komentárov, proste všade ste mi písali a že keď som išiel do tej dediny, tam do tej, kde bývajú ľudia, takže tam je kovač, ktorý má čestku a tak, ja to viem o tom, ale ja to proste nezoberiem, lebo proste hrám survival a nič nechcem. Bolo tam jedno zlato, 3 jablka a neviem ešte čo, ale ja to nezoberiem, lebo proste hrám survival a nechcem nič. Takže tak. Ďalšiu vec by som chcel povedať, že tento diel dám na YouTube až pondelok, lebo v sobotu idem na svadbu a idem sa baviť, takže to je ďalšia vec. A v tomto dieli neviem ani čo mám robiť, ale zase som asi zablúdil. Kurník. OMG, ja si musím nainštalovať do Minecraftu asi mapu nejakú, aby som sa nestracal, alebo ja neviem. Tu je nejaká baňa. Idem sa tam pozrieť. A koal. Koal si zoberem, aspoň trochu. A idem sa pozrieť dole. Dúfam, že bude veľká baňa. Počkaj, ja to tu budem osvetľovať, aby ste všetci videli. A takže tu je Iron. To sa tiež zíde. Lebo Iron nám už dochádza. No ale nič tu není také. Malá baňa zase. Ale to nevadí, lebo ja musím nájsť tvoj dom. Takže počkať. Tak. Sa mi zdá, že tu na asi. Alebo tu na. Dobre. Takže v tomto dieli neviem, čo budem robiť, ale chcel som rýchlo natáčať diel, preto aby som proste, aby ste si nemysleli, že končím a tak. Teším sa už na natáčanie multi na serveri mojom. Už sa neviem dočkať proste. Určite tam nejaké mody, bude to zabava. Tieto diely tieto diely, čo teraz natáčam, sú len také, neviem, také nudné, ale dúfam, že sa budem zlepšovať, že budem srandovný a tak. Sa to budem snažiť robiť. Takže idem sa pozrieť tu na. Neviem vôbec, čo tu je. Tu je... Olol. Tu je nejaká diera. Hneď tam idem. Takže našiel som obrovskú dieru. A hneď tu máme koal. Ale máme aj zlú vec, že nemáme jedlo pri sebe. Ale to nevadí.
Toto bude veľká baňa určite, si myslím. Takže ja to tu budem osvetľovať určite, aby ste všetci. Takže ako prvé by som išiel tam. Takže ja to tu budem teraz osvetľovať. Máme ďalší Iron. Konečne som našiel nejakú takú väčšiu baňu. Som sa nevedel dočkať. Lebo som myslel, že tieto diely budú nudné, ale aspoň tá baňa je teraz zaujímavá a tak. Takže idem. Tu nám môžete vidieť Iron a koál. Iron si zoberiem, koalu mám dosť. Koál je všade. Ako pozerám, není to až taká veľká baňa, ako som si predstavoval ja. Počkať, je to zabudám osvetľovať. A tu není nič. Nevadí, nechám tu sviečky. Jo, ja som myslel, že tu bude veľká baňa, bože, a tu je zase také nič. Joj, tu zase není nič. Joj, škoda. Som myslel, že tu bude už konečne nejaká veľká baňa, ale nejak moc extra veľká nie je. Tak. Takže môžem ísť preč. Prečo? Prečo nie si veľká baňa? Kurník. No takže idem hore. Nič iné mi nezostáva. Dobre, prišiel som kade. Ups, kade som prišiel? Asi tade. Áno, tam je môj skleník, tam ho môžete vidieť. Takže idem ďalej, pokúsim sa nájsť dačo, neviem čo ešte. Ale dúfam, že... už nemám ani jedlo. Takže po ceste by som si musel nejaké jedlo nájsť. Tu je sviňa aj. Už mi dochádza meč. To je ďalšia zlá informácia. Prečo nehádžeš mäso, ty sviňa? Sviňa. Ty si sviňa. No, výborne, vidíš, že vieš. Ups. Obidve mäsa zjem. Ešte tu na. Dík za mäso. Ešte tu je sviňa. Dík za mäso. Tak, takže idem ďalej. Už sa tešte veľmi na točenie s kamarátmi, takže multiplayer, máme server, takže už sa na to veľmi teším. Tu na asi nič nebude, len creepery. Čau. Čuste. Radšej idem domov, aby tu nejaký creepel nevybuchol. Jedz a biež Foreste, utíkej, Foreste. Čuf. Tak. No bež, už konečne po tej vode. Začína nám pršať, takže budú zaplavy, takže sa utopíme. Môj dom už je celý pod vodou. Ale nie. Robím si srandu. Takže tento diel je taký, neviem ako mám nazvať. Bol nutný trošku, ale určite bude mať aj veselé diely a tak, takže na to sa môžete tešiť. Dnes natočím s jedným kamošom hneď. Ako multiplayer na servery. Nevieme ešte čo natočíme, ale uvidíme. Takže ja sa s vami lúčim a máme tu sliepku. Takže to bol
na konci nejaký veľký lak. Dobre, takže ja sa s vami lúčim. Čaute.